Vítajte v podcaste Denník realitného maklera. Dnes sa budeme venovať jednému z najdôležitejších aspektov v oblasti realitného biznisu a to ako správne prezentovať nehnuteľnosti na inzertných portáloch a sociálnych sieťach. Ešte predtým nezabudajte odobrať môj podcast, nájdete ho na všetkých sociálnych sieťach, takisto na streamoch ako je Spotify, Apple Podcast, Deezer a taktiež na mojom YouTube podcastovom kanáli Denník Maklera. Som rád, že ste sa ku mne pridali, tak môžeme začať. Dnes si rozoberieme niekoľko kľúčových tipov a trikov, ktoré vám pomôžu dosiahnuť maximálny úspech pri predaji nehnuteľnosti prostredníctvom online kanálov. Poprvé, stanovte si cieľovú skupinu a prispôsobujte svoju prezentáciu. Predtým ako začnete svoju kampáne na internetných portáloch a sociálnych sieťach, je dôležité preste identifikovať uh, cieľovú skupinu, ktorá by mala mať záujem o tú vašu danú nehnuteľnosť. Urobte si podobný prieskum a zistite, aký typom ľuďom by sa vaša nehnuteľnosť mohla páčiť. Potom si prispôsobte svoju prezentáciu nehnuteľnosti tak, aby oslovila ich potreby a ich záujmy. Príklad. Predpokladajme, že predávate moderný byt v centre mesta. A vašou cieľovou skupinou sú pravdepodobne mladí ľudia, ktorí sú zamestnaní, sú to nejakí profesionáli, ktorí sú aktívni v pracovnom živote a hľadajú moderné a pohodlné bývanie v centre mesta. A samozrejme, že chcú mať v blízkosti mesta všetky dostupné atrakcie, takže mali by ste správne odprezentovať tú nehnuteľnosť tak, aby ste ju dostali na internetné portály, aby ste ju dostali na sociálne siete pre konkrétnu cieľovú skupinu. Zistili ste, že títo mladí ľudia ocenia rôzne podniky, rôzne parky, rôzne atrakcie v vašom okolí, kde nenutelosť venávate a práve na túto cieľovú skupinu by ste sa mali zamerať. Pozrieme sa na blízkosť obchodov, pozrieme sa na blízkosti reštaurácií a samozrejme v nepodstatnom rade aj dostupnosť do zamestnania, ktoré aktuálne majú. Pri príprave takéto prezentácie nenutelosti by ste sa mali sústrediť na hlavne popis inzerátu popise nehnuteľnosti zdôraznite, že ide o moderný interiér, dajme tomu, že máte dizajnový interiér, že je v blízkosti reštaurácia, že sú v blízkosti obchodné centra, taktiež, že dostupnosť do zamestania do rôznych podnikov veľkých, ktoré sú v tej danej lokalite, že je veľmi blízka a rýchla. treba zdôrazniť vybavenie bytového domu, či ide o klimatizáciu, či ide o možno nejaký kvalitný výťah, či ide možno o nejaké zabezpečenie, odvery o alarm. No a samozrejme, keď to zajmá, výhľad v okna, takže treba zdôrazniť každý jeden detail. Okrem toho využite kvalitné fotografie, ktoré zobrazujú uh, dizajn a štýl bytu, ktorý prezentujete, a takisto blízkosť k obľúbeným miestam uh, v lokalite daného bytu. Môžete tiež vytvoriť videoobliadku, ktorá ukáže uh, realistický pohľad na nehnuteľnosť, ktorú ponúkate. No a samozrejme ukáže aj priestorovú organizáciu bytu a samozrejme jej výhody príspevkov na sociálnych sieťach môžete zdieľať články o možno najlepších reštauráciách a podnikoch v okolí, ktoré by danú cieľovú skupinu mohli zaujať. Tým spôsobom prispôsobujete prezentácie nehnuteľnosti tak, aby zaujal mladých, perspektívnych a zamestnaných profes profesionálov, ktorí by mohli mať teoretický záujem o takýto typ bývania a samozrejme tie fotografie, ktoré prezentujete v spojitosti s videobliadkou, by mohli dopomôcť na to, že jednoducho vyhnú telefón a vám zavolajú. Tento príklad demonstruje to, ako je veľmi dôležité prichystať a pripraviť a zacíliť uh, inzerciu danej nehnuteľnosti tak, aby jednoducho ste mali ju cieľenú na konkrétnu skupinu ľudí, ktorá by mala veľký potenciál na to, že bude reagovať práve na túto vašu pomoku. Druhým bodom sú kvalitné fotografie a profesionálne video. Pri predaje nehnuteľnosti je vizuálny prvok kľúčový. Uistite sa, že máte zachytené všetky fotografie nehnuteľností, ktoré ukazujú nehnuteľnosť toho najlepšieho svetla. Môže byť veľmi užitočné vytvoriť videoobliatku, ktorá ukazuje realistický vizuálny stav nehnuteľnosti a klient má oveľa lepšiu predstavu o tom, ako nehnuteľnosť vyzerá. Vaše video by malo vytvoriť emóciu, tak aby klienta nejakým spôsobom zaujalo a prilákalo ho na osobnú obliadku. Tretím bodom sú účinné popisy a nadpis Využite sílu slov a používajte účinné popisy a nadpis vašho inzerátu, pretože sila slova je dnes neskutočná a aj tá predáva. Používajte prepracovaný jazyk a štýl, ktorý zaujme potenciálneho kupujúceho. No a dnes vám určite pomôže aj samotná umelá inteligencia, ktorá je hytou tohto obdobia a dokáže napísať veľmi zaujímavé inzeráty. Nezabudajte samozrejme na dôležité informácie, ako je samotná veľkosť nehnuteľnosti, počet izieb, kúpeľňa, sprcha, balkón, pivnica a ostatné vybavenie, ktoré je potrebné zdôrazniť v inzeráte. Štvrtým bodom je správne využitie inzertných portálov. Pri výbere inzertných portálov si vyberajte hlavne tie, ktoré majú širokú dostupnosť a majú vysokú návštevnosť a sú zaujímavé vo vašej lokalite, čiže viete, že sa tam dostane čo najviac ľudí z okolia, ktoré tam potrebujete dostať. Dôkladne si prečítajte pravidlá konkrétneho inzertného portálu, pretože sa vám môže stať, že váš inzerát síce bude aktualizovaný alebo bude nejakým spôsobom spustený, ale môžu vo počasie administrátory danej stránky stiahnuť, pretože buď používate nevhodné slova alebo reklamu. Sledujte trendy a skúste aj spôsob, ako možno predbehnúť konkurenciu, tak aby váš inzerát bol oveľa výraznejší a tak by som povedal, že bijúci do očí. Piatým bodom je aktivita na sociálnych sieťach. Ak už ste spracovali kompletne celý inzerát, tak vám gratulujem, no urobili ste 20% z práce, ktorú by ste mali nejakým spôsobom urobiť na to, aby ste predali nehnuteľnosť. Tu práve začína tá najťažšia práca a ponúknuť nehnuteľnosť širokému okoliu a potenciálnym kupujúcim. A na to existujú sociálne siete, ktoré majú veľmi, veľmi široký dosah a majú možnosť odprezentovať vašu nehnuteľnosť tak, a, kde možno inzertné portály by to nedokázali. Vytvorte si možno profesionálny profil na Facebooku, a, na Instagrame, na TikToku, kde aj tento profil vám pomôže odprezentovať vašu nehnuteľnosť širokej verejnosti a takisto sa môže stať váš príspevok virálnym, to znamená, že postupne ho ľudia zdieľajú a dostane sa aj ľuďom, kde tento váš dosah by štandardným postupom nejako sa nedostal. Pravidelne zdieľajte aj stránky, ktoré sa týkajú v nehnuteľnosti o rôznom vývoji trhu, o tom, ako Uh, ako sa nejakým spôsobom vyvíjajú ceny aj úrokových sadzieb a takisto hypotekárnych úverov. Čiže toto všetko ľudí zaujme a ak sa dostanú na váš článok, tak je veľký predpoklad, že dostanú sa aj na vaše inzeráty, uh, ktoré aktuálne ponúkate. Takže aj toto je priestor na to, aby ste boli viacej viditeľnejší a viac uh, nejakým spôsobom tvorili a dostali tých ľudí priamo na tú vašu stránku, či to bude na Facebooku alebo na Instagrame. Nezabudajte integrovať s vašimi sledovateľmi a s ľuďmi, ktorí vám píšu na vaše inzeráty. Je veľmi dôležité, aby ste im odpovedali. A môže sa stať, že budete mať klientov, ktorí vás budú možno opravovať a budú vám a hovorí o tom, aké máte chyby v inzeráte, na to si dávate samozrejme pozor, ale na druhú stranu budete mať ľudí, ktorí sa pýtajú priamo na váš inzerát a chcú možno viacej informácií. Takže určite interakcia z vašej strany musí byť, je potrebné, aby ste im odpovedali buď na ich otázky, alebo ste si dohodli v čas termíny. Ak budete v tomto pasívni, je veľký predpoklad, že vás títo klienti obídu a budú hľadať nejakú inú alternatívu. Šiestým bodom je cieľový marketing a remarketing. Využite možnosti, cieľového marketingu a remarketingu na sociálnych sieťach. Nastavte si cieľové parametre, ako je napríklad vek, záujmy, lokalita, umiestnenie a podobne, tak aby ste zaujali čo najširšiu cieľovú skupinu ľudí. Použite remarketing na to, aby ste zacílili reklamu na ľudí, ktorí sa už raz dopytovali možno na vaše inzeráty, čiže znova im pošlite nejakú ďalšiu ponuku s nejakou možnosťou Môžu teraz nekúpili od vás nehnuteľnosť, ale máte v ponuke ďalšiu, tak znova ich treba osloviť a takýmto remarketingom môžete dosiahnuť, že práve tá ďalšia ponuka, ktorú máte aktuálne v távone toho konkrétneho klienta, zaujme. Samozrejme týmto spôsobom udržite ich motiváciu a nejakým spôsobom si vás budú vážiť, keďže pracujete s tou databázou ľudí a vidia, že ste v tomto smere aktívni. Aktívne komunikujte a budujte dôveru. To je 7. základný bod. Ak potenciálny kúpujúci prejaví záujem o vašu nehnuteľnosť, buďte aktívni, snažte sa nájsť pre nich tom, aby ste si dohodli osobnú obliadku, aby ste boli komunikatívni. V prípade, že žiada od vás nejaké dodatočné podklady, tak mu treba nejaký spôsob v tomto smere vyhovieť, aby videl z vašej strany, že ste aktívni a že máte záujem a mu poskytnúť čo najviac informácií. Tým pádom si budujete dôveru a je väčšia šanca, že klient od vás nehnuteľnosť kúpi. Budúte dôveru prostredníctvom profesionálneho prístupu a transparentnosti. Sú to veľmi dôležité aspekty. Správna prezentácia predaja nehnuteľností v realitnom biznise má veľmi silnú úlohu v tom, aby ste nejakým spôsobom budovali sieť jednak svojich kupujúcich a, a taktiež, aby ste dosiahli ten základný úspech a to je to, aby vám klienti sami telefonovali a dávali možnosť predávať ich nehnuteľnosť. Budujte si dôveru. A možno nejakým spôsobom zapracujete na tom, aby ste aj tú vašu komunikáciu dosiahli na vyššiu úroveň, a zároveň aby ste možno prešli nejakým školením, skúste sa pozrieť na nejaké samozdelávanie a aj toto vám môže pomôcť na to, aby ste tú dôvodu tých klientov vypodovali oveľa, oveľa väčšiu. Využite tieto tipy a triky na to, aby ste vytvorili pútavé prezentácie, v ktoré zachytia široko skálu ľudí. A čo je dôležité, dôležité dnes je domútiť potenciálne kupujúceho, aby si klikol na váš inzerát. Ak bude nejaký spôsob iba preletí a budete tam mať chaby nadpis, tak je veľká šanca, že danú nenúteľosť veľmi skoro nepredáte. Stanovte si jasné ciele v kampaniach na sociálnych sieťach, aby ste mali jasnú predstavu, čo z nich chcete dosiahnuť. Chcete zvýšiť viac záujemcov alebo hľadáte len ľudí, ktorí by uh, mali vyššiu interakciu s vami a s vami viacej komunikovali, alebo hľadáte ľudí, ktorí by vám aj vlajkovali vašu stránku a zdieľali ju. Toto je všetko to, čo si musíte povedať na to, aby ste vedeli, kam chcete váš profil buď na Facebooku alebo na sociálnych sieťach dostať a aké z toho výsledky samozrejme očakávate. Sústrette sa na tieto ciele a prispôsobite ich tak, aby ste tieto ciele samozrejme nakoniec dosiahli. Treba mať jasný cieľ, to znamená cieľ je termín a nejaký výsledok, ktorý chcete dosiahnuť. Či už to bude v rámci predaja, alebo v rámci nejakej prezentácie, ale musíte mať jasný cieľ. Vytvorte obsah, ktorý je optimalizovaný pre vyhľadávače, tak aby sa váš inzerát alebo príspevok, ktorý propagujete, dostal čo najvyššie vo vyhľadávačoch a samozrejme tá vaša návštevnosť bola uh, o mnoho vyššia použite relevantné kľúčové slova a popisy, ktoré zaujímajú konkrétnu cieľovú skupinu. Sledujte samozrejme a analizujte výsledky, ktoré ste dosiahli, či už to bude na týždňovej báze alebo to bude na mesačnej báze a treba si nejakým spôsobom urobiť analýzu, či kampaň, ktorú mám spustenú, je momentálne pre mňa prospešná, a či som náhodou nejakým spôsobom neoslovil lokalitu, ktorú nepotrebujem oslovať. A takisto si musím vyhodnotiť, či mi moja kampaň priniesla viacej kupujúcich alebo možno len viacej nejakých všeobecných otázok. Toto všetko potrebujete robiť v pravidelných analýzach a vašich prístokov, ktoré propagujete. Budujte si sieť kontaktov a spolupracujte aj s inými profesionálnymi realitnými maklermi. A toto je veľmi dôležité, ak ste vo vašom okolí známy realitný makler a ponúkate práve tieto služby aj v spolupráci s inými realitnými kanceláriami, tak je oveľa väčšia šanca, že nakoniec nájdete uh, takú ten správny prejem na to, aby ste predali nehnuteľnosť klientovi. No a tu je podstatné možno nielen vaša provízia, ale to, že máte spokojného klienta, ktorému ste veľmi rýchlo nehnuteľnosť predali, a v zápätí možno máte aj spokojného kupujúceho, ktorý uh, práve prostredníctvom vás hľadal nejakú konkrétnu nehnuteľnosť, aby ste mu ju našli možno aj spoluprácou s inou realitou kanceláriou. Takže tu by som nechal dvere otvorené a určite je dobré, aby ste vo vašom okolí mali takéto kontakty pripravené. A o to sú dôležité aj kontakty z iných oblastí a to sa baví možno o znalcov, ktorí vám v znalecké posudky. Takisto je dobré mať nejakého hypotekárneho špecialistu, takisto je dobré mať kontakty na geodetov, ktorí vám vedia poradiť aj práve v týchto projektoch, po prípade vo vašom okolí poznať aj zaujímavých ľudí z oblasti developingu, takže takisto aj developerov, ktorí samozrejme majú financie a hľadajú rôzne priestory na to, kde by svoje projekty realizovali. A môžete samozrejme využiť aj rôzne platformy, môžete využiť aj rôzne typy možno súťaží alebo aj na to, aby ste prilákali viac ľudí na vaše stránky a sociálne siete a aj to vám môže pomôcť na to, že rozšírite tú interakciu a ten klient sa v podstate nejakým spôsobom dostane konkrétne na váš inzerát. Na to nám dosť pomáhajú aj 3D obliadky, cez ktoré sa vieme priamo dostať aj na webovú stránku Realitbe kancelári, kde prezentujem ponuku opäť z tejto webovej stránky sa vieme dostať naspäť na 3D a z toho 3D sa vieme dostať možno na YouTube kanál, ktorý nejakým spôsobom prezentuje ďalšiu videoprezentáciu, takže je mnoho, mnoho možností na to, akým spôsobom môžete jednu konkrétnu nehnuteľnosť odprezentovať na viacerých platformách. Na záver, správne prezentovať predaj nehnuteľosti si vyžaduje kvalitnú prípravu. Nie je to len o tom, že urobím rýchle fotografie a správim možno 3D prezentáciu, ale treba sa pozrieť aj na to, ako mám napísaný názov, ako mám napísaný popis inzerátu, či moje 3D vyzerá kvalitne, či takisto moja videopriadka vyzerá zaujímavá a putavou či som našiel dosť optimalizovaných názvov a slov na to, aby vyhľadávače práve dostali tú zaujímavú skupinu ľudí, ktorých ja potrebujem, buď na môj server, na môj web alebo na môj YouTube kanál. To všetko je to, na čo sa potrebujete pripraviť a až potom spustiť samotný inzerát voľku. Ak spustíte chápy jednoduchý inzerát, je veľká šanca, že nenutelosť sa bude nejakým spôsobom len potácať medzi ďalšími ostatnými nehnuteľnosťami, ktoré sú možno v tomto smere nezaujímavé. Vytvorte si možno vlastné online prostredie, v ktorom budete fungovať, kde viac prezentujete to, čo máte v ponuke, ale nielen vašu ponuku, ale prezentujete tam aj seba. Možno im dávate rôzne tipy a rady na to, ako sa majú správať pri predajne nutelosti, možno na čo by si mali dávať pozor. A aj takýto podcast, ako práve tvorím ja, tak tiež pomáha na to, aby ste sa dostali viacej do povedom aj ľudí a zvyšili takúto odnosť a a nejakú šancu toho, že jednoducho predávate nehnuteľnosti a robíte prácu, v ktorej sa vyznáte. Všetko to, to, čo investujete energiu dnes, sa vám určite po nejakom čase vráti a dostanete možno svoj biznis niekam úplne inak. Samozrejme, nebude to lacné a samozrejme, nebude to veľmi rýchle. Na záver, v neposlednom rade je, kľúčovým faktorom pri predaji nehnuteľnosti dôvera. Ak vy budujete od začiatku s klientom a ste v pravidelnom kontakte, tak ten samotný proces a ten samotný biznis je ľahší. A nezabúdajte, že s klientom po uzatvorení kúpnej zmluvy má nejaký spôsob vzťah nekončí. Ten vzťah môže pretrvávať ďalej, pretože môže mať záujem o možno nejaké ďalšie vaše ponuky, alebo taktiež má v portfóliu nejaké ďalšie nenutelosti, ktoré by s vami neskôr mohol predávať alebo prenajímať. Takže klienti, s ktorými podpíšete kúpnej zmluvy, a sú práve klienti, s ktorými by ste mali udržiavať ďalšie vzťahy aj do budúcna. V tomto podcaste sme sa zamerali hlavne na to, ako správne odprezentovať predanie nutelnosti, ako možno vytvoriť tie inzeráty, aby boli pútavé, ako správne ich propagovať na inzertných a sociálnych sieťach. A sledovaním možno týchto typov a trikov by ste mohli dosiahnuť vyššie interakcie na to, aby sa klienti dostávali priamo na vaše... A inzertné portály na vaše weby, možno na vaši YouTube kanály, tak aby ste získali najvyššiu sledovanosť. Použitím možno týchto stratégií a typov budete mať vyššiu šancu dosiahnuť a maximalizovať váš úspech pri predaji v čo vám určite a ja osobne držím palce. Ďakujem, že ste sa pridali a počúvali náš podcast Denník Maklera. A ak máte akékoľvek ďalšie otázky alebo témy, na ktorých by ste chceli vedieť odpovede, a trošku ich viacej rozobrať, budem veľmi rád, ak mi napíšete komentár a ja sa na tieto témy pozriem a možno už v ďalšom podcaste budeme rozprávať práve o nich. Prajem vám veľa úspechov v realitnom biznise a držím vám palce. Majte sa v ďalšej epizóde.